Našiel som tento starý rámik v sklade, ktorý som robil už asi pred 2 rokmi a nikdy som ho asi ani nepridával na e-shop a celkovo som ho nikdy nedorobil. To je taký môj bohužiaľ zlozvyk, že ja niečo vymyslím, ale potom to už nejako neposúvam ďalej, ale tak hovorím si, že je tak pekná vec, tak si to aspoň toto vystavím a keď takto možno pridám potom aj na e-shop. Je to vlastne len jednoduchý drevený rámik, ale nie je tam žiadna sklenená výloha. Áno, tento neporiadok si nevšimajte, to je pracovný neporiadok. No a postupne sa mi už stena začína zaplňať, zatiaľ tu mám hraciu skrinku, rámik, ďalšiu hraciu skrinku, obáločku ďakovnú, hracia skrinka je tam potom ešte jedna a potom tu mám vedľa mapu Michaloviec, ale postupne tu budem pridávať aj tie ďalšie veci, ako som spomínal.